Lukino. Mojou inšpiráciou bol samotný život. Ako malý som chcel písať scenáre a riadiť dej, ako to celé dopadne. Hovoriť otvorene pravdivo tak, ako veci naozaj sú. Kedysi to bolo iné. Musel si točiť na kameru, vyvolať film, sušiť ho cez celý byt, potom ho mechanicky zostriať a zlepiť. Robil som to s mojím ocinom. Ak si to chcel vidieť, musel si vyťahnuť premietačku a rozložiť plátno. Dnes natočíš čokoľvek, kdekoľvek. Dokonca aj sám seba. Zostriaš a pozri si rovno v mobile. Tak jednoducho. A môžeš povedať svetu, čo máš na srdci. Ani to niekedy nebolo možné. Tak si to vážme. Môžeš ľudí zabaviť, ale aj nechať odkaz, aby svet bol krajší, pokojnejší a ľudskejší. Väčšinu života som prežil v Bratislave, ale kúsok mňa zostal aj na strednom Slovensku, v Anglicku a v Malajzii. Hudbu, ktorú tu počujete, som včera vytvoril pre vás. Užívajte si život, robte to, čo vás baví a naplňa, a keď sa preto rozhodnete, choďte do toho na 150%.